Takže priatelia, čaute. Po veľmi dlhom čase pozdravujem všetkých známych, všetci, čo ma pozerajú, doberajú a prišli sme, pozreli sme, uvidíme, no je sucho, áno, tak jak každý píše, len tak to všetko vyzerá, že aspoň trošku, aspoň na dáčo bude, ale inakšie parádna prechádzka, super, takže pozrite sa so mnou, čo som pekne našiel. Takže pomaličky. A poďme na to. Nech sa páči. Vidíte? Tu sú krasavci. Takže. Krása. Nechcel som to celé vytrhnúť. Takže ešte tu dačo ostalo. Dobre, vyberieme. Takže asi toľko k tomu. Poteší, určite poteší a ja vás všetkých pozdravujem. Prajem vám pekný zvyšok dňa. Držte sa a uvidíme. Ešte prejdem chvíľku a možno pôjdeme aspoň s 5-6, možno pôjdem len s tým jedným, ale všetkých vás pozdravujem a majte sa pekne. Prajem vám príjemnú nedeľu. Čau, čau. Takže tak. Majte sa.